Markíze. To je obľúbená stanica tvoja? Ne, však ten čavo tam za... Na Markíze. On má taký oné, taký... Oný... Mark... A keď je nejaký akčný, tak za... je agresívne, že... Na Markíze. Do deja, chápu, že máš... to cítil. To tam daj. Si ready, hej ty. Markíze. Ne. Kávu nechceš, prej sa tu. No, treba. Dobre. Dnes veľa na sedí jeden veľký umelec, Patrik Rytmus Vrbovský, ktorý tu sedí aj vďaka tomu, že bude mať nový film dokumentárny, ktorý tak môže nazvať Tempo z kinách od 25. To bola voda, ty miešaš... 25. je predpremiéra, od 27. je premiéra, ahoj. V zásade, povedz mi, čo by si mal divák pomysleť, keď uvidí Tempos? Aký by mal byť ten výsledok z toho dokumentu? Všetci, čo vyrastali na slovenskom rape, to znamená všetky generácie od 90. roku až po 2020, to sú 3 dekády, každý fanúšik, buď mňa alebo kontrafaktu, každý hejter, buď mňa alebo kontrafaktu, a potom aj človek, ktorý má rád filmárčinu, lebo to robili študovaní chlapci, ktorí majú za sebou výsledky. A mal by to aj vidieť človek, ktorý sa chce namotivovať. Motivuje mladých ľudí. Že proste, že všetko je možné, nezáleží na tom, z jakých základov, odkiaľ pochádzaš, či máš nejaké peniaze na to, alebo nemáš, proste to je jedno úplne. A milovník slovenskej kultúry, hudby. V zásade, čo by mal akože si z toho odniesť? Z toho Temposu? Podľa mňa každý niečo iné, ale to, čo som asi povedal, že... To je pre tých ľudí, hej, určené. Je tam, že 30 rokov histórie slovenského rapu, alebo možno aj tak akože československého, a pri každom zásadnom momente som bol od začiatku. Takže je to prerozprávanie niekým, že kto tam bol, kto má asi reálne výsledky, ktoré za neho niečo hovoria, a ešte aj... Je to prerozprávané ako mnou, ktorý nezažiaril, že v období zvuku ulice a zapadol, alebo potom v období, ja neviem, že bol éra a zapadol, ale proste niekto, kto je aktívny až doteraz a má ako reálne výsledky, takže je to prerozprávané takýmto človekom, kde je zmapovaná ako asi celá kariéra, hovorím aj historické momenty slovenského rapu. Je to dokončené v takej podobe, ako by si to ty chcel, keď si do toho mohol vstupovať? Kámo, keby som to chcel, tak by to trvalo ten film asi tak, že 6 hodín. Vieš, lebo chcel by som ukázať všetky archívne zábery. Museli sme akože vyberať asi, ja neviem, či to najlepšie, lebo všetko je tam dobre, vieš, z 90. rokov, keď ti donesem archívne zábery z vystúpenia, z hocičoho, tak ako najradšej by som tam ukázal všetky momenty, ale musela sa to tak spraviť, aby to z toho bola hodina a pol. Keď porovnáš Sídliskový sen a Tempos, je v tom brutálny rozdiel, že pod čo ty sa viac podpisuješ, alebo čo si viac ideš? Stojím si za obi dvoma dokumentami, určite. Sídliskový sen je o DNA, je o biologickom a nevlastnom tatkovi. Z toho prejde do SMS-ky, čo som písal bývalej frajerke z roku 95. Hned na to sa prehúpneme do Indie, kde sa modlím. Tak chronologicky. Áno, a Tempos je proste o kariére, o hudbe. Hotovo. Našľahaný, rapový proste film. Chápam, že stojí si za obidvoma, ale ktorý je podľa teba lepší, alebo čo bude teda, alebo za čím si, čo si viac ideš? Nedá sa to porovnať. Nedá sa to porovnať. Ale filmársky je určite lepší Tempos. Tempos. Určite. Dobre, Paťo, víte u nás v Špeci bez výhovoriek, som mile rád, že ťa tu u nás vidím. Môžeš si kľudne vyťahnuť jednu našu otázočku, alebo teda viac. Vyťahneš, prečítaš, ideš. Aký bol tvoj prvý honorár, kámo? Dámy a páni, tu vidíte život komerčného rapera. Podľa mňa nejakých 100 korún slovenských. Na ruku? No jasno, tedy áno. A kde to bolo? V Piešťanoch. V Piešťanoch si dostal? V klube, no. Za vystúpenie? Nie v klube, to bolo... Nebol to klub, ale bolo to pre ľudí, ale teraz neviem čo. To je tam ináč natočené. Ne, počkaj, prvý honorár som dostal, keď som bol s Fredym. Áno. A to bol za tanec, alebo za... No za vystúpenie. Za vystúpenie. Ale koľko, neviem, takto sa to nejako, podľa mňa... 100 korún. Slovensko. No. Kedy prišiel ten moment, že si si uvedomil, že z toho môžeš žiť v podstate? No najväčší moment z toho bol, keď som opúšťal prácu. Krupiera, keď si nebol? Áno, presne tak. To tam je všetko zmapované v tom filme. To bol ako moment, keď som si bol raz ceste, že buď zostanem pri tej práci, alebo začnem živiť rapom. Bolo to tak na čiare, alebo tak na hrane, že kebyže ti nejaký mesiac, a neviem, či som mal nejakú rezervu, vieš, či že nevidí ti mesiac s vystúpeniami, tak proste, že musí sa v rášupu vrátiť so sklopenými ušami. No bolo to také, že som si hovoril, že čo keď odídem a že prestane sa dariť, tak som to ako prešpekuloval, že som sa so šéfom, s tým manažerom dohodol, že sa môžem vrátiť.
Keď náhodou... Presne tak. Nevidíš. Lebo to nikto nevedel, čo sa bude diať s rapom, vieš. Koľko rokov vlastne odtedy ubehol? 20 možno? Alebo... Nie, však počkaj, ja som ešte... Pred Bangorom som odišiel. Pred Bangorom? No, jasne, kámo. Čiže v ére si ešte... Ja som ale... No, bol dávami, bola éra, ja som ešte chodil do roboty, kámo. To som úprimne nevedel. Áno, takto to bolo, kámo, že dávami, áno, vyhrávalo všetko, potom prišiel nový album, že éra a neveril som tomu, vieš, myslel som si, že dobre, že to je ako možno nejaký pára ročný ošial a že potom to pôjde dole, vieš, lebo... Klip ste mali na MTV. Áno, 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 vieš, že všetky tieto úspechy, ale nebolo to, že teraz si to zaistí ako budúcnosť alebo niečo, vieš, to bolo také, že popri robote som si povedal, že akože pekné, no, že môže byť, ale že som zvedal, že koľko to vydrží. Čiže 2005, keď to môžem odhľadať? Presne, 2005 som odchádzal. No, tak 15 rokov, no, tak som... No, od 97 som tam robil. Ty sa posunul niekde kariérne, vieš, že bol si najprv pri blackjacku, potom poker. No, to si vždycky pri všetkom, ale tamto máš tuším, že Bčko a Ačko a postupuješ. A ja som bol s mojím kamošom asi najdlhšie, že Bčko. A teraz, keby ti položím balí kariérne, ešte by si vedel zamiešať? Mhm. Nemáme to. To nezabudneš, kámo. Stále platí, že spolupracuješ iba s veľkými značkami? Nie. S hocikým spolupracujem, s kým sa mi chce. To sa mi na tom páči. Takže samozrejme, privítam. Určite. Ale môže teraz dojsť niekto, kto mi je sympatický a mu poviem, že môžeme ako vymyslieť nejakú spoluprácu alebo podporu. Akože v minulosti, vieš, mi ide o to, že si akože išiel za takými veľkými značkami alebo s takými etablovanými značkami, si spolupracoval firmami. Teraz už akože to máš také voľnejšie vďaka tomu Instagramu a tak ďalej. No asi áno, však ja žijem z toho, že z mojich čísel a... Áno. Kto koľko zaplatí, tak ten má priestor. Samozrejme, bolo by dobré, aby som sa tým stotožnil. Uh-huh. Vieš, nemôže to byť, jak ono, ja neviem, že príde ono, nejaká politická strana a zaplatí mi a poviem si, že dobre, že si zaplatil a že dám to. Musím sa s tým nejako stotožniť. Čiže aj keby sa stotožil s nejakou politickou stranou, tak by si to dal? Môžem si teraz politicky zarepovať? No asi áno, keby to bol napríklad, si predstavíš, sa poznáme, že 30 rokov a že ideš dávať stranu a poznám ťa a viem, že to myslíš vážne, tak ako poukážem rád na teba. Momentálne je to mimo teba, keďže zatiaľ si nič také nenaznačil, nevyjadroval sa. No není nikto, nikoho nepoznám, ani neviem, ani to nesledujem hlavne. Ako viem okrajovo, čo sa deje, že kokos čade samozrejme vylieza na teba, ale je to príde stále do kolečka tá istá pesnička. Keď sme pri tých spoluprácach, no. Koľko percent z príjmu tvorí napríklad trže hudba a hudba ho originál a koľko takéto spolupráce? Že je to pol na pol, alebo možno, že prevýšuje dokonca tie spolupráce aj tú hudbu? Niekedy jeden na rok je, že možno aj viac, že takéto mimo rapové akože príjmy. Uh-huh. Ale svojím spôsobom každý rok urobím nejaký rapový veľký projekt, takže aj z toho. Potom je tam merch. Ten merch stále tvorí významnú položku, lebo už ho tak akože netlačíš možno jak v minulosti? Ne, už je jebom na toto akože vybuchol, že proste velikánsky rekord a to už sa podľa mňa nedá ani prekonať. Vieš, ale merch je, akože určite, keď vyjde vždycky nejaký nový projekt, tak vždycky sa k tomu robí merch. Alebo niečo aj náhodne môže poslať nejaký dizajner, že je to pekné a poviem si, že no, že toto akože je pekné. Vieš, tak máš nejaký spoluprácu so Šultovkami. Presne, presne. A potom sa ozve presne niekto, že chceme dostať toto na trh, koľko by to stálo. Máš nejakú sadzbu, že od? Že od 1000 eur vyššie? Toto ani neviem presne ti povedať, že koľko sa to pohybuje u mňa, nechcem trepnúť, ale je to akože určite v tisícoch. Uh-huh. A skôr sa snažím dohodnúť, že nie, že za jeden. Ešte také dlhodobejšie, hej. Áno, dlhodobejšie. Áno, to je človek... Ale sú aj takí, že ak sú za jeden, že proste, že odfoca v tomto alebo niečo a iba sa proste dohodneš, že koľko to stojí. A veľa odmietam. Asi máš veľa toho. Tak, je veľa a som aj rád, že ona, že si môžeš naopak vyberať, tak? No a že si ľudia aj hovoria, že nenaháňa sa za každú cenu. Tak sú iné Instagramy, ktoré sú viac predstavované značkami. No, jasné, ale tak chcú z toho žiť, tak čo ona robíš? Každý má iný business model. Áno, áno. Zavidia si slovenskí reperi medzi sebou? Určite. A sa to nejak menilo v čase, keď to vieš porovnať, že na začiatku možno to bola jedna veľká rodina a áno. Potom začali rozkoliť... Tak to presne ako hovoríš, najprv sme boli jedna veľká rodina, lebo nikto nezarábal. A každý mal rovnaký úspech. Takže rovnaká štartovacia čiara. No a potom zrazu niekto akože dá hype a je mi jasné, že musí z toho chytiť schýzu, lebo oni to robia všetci v domnení, že všetci dobre rapujeme a tak, a že prečo jemu zrazu to ide, tak si povieš to preto, lebo sa vie lepšie v tvári na kameru. Vieš, sa proste začínajú komplexy, že to je preto, lebo hrešia. Vieš, tak to je taká prvá vlna, potom dáš druhý album, zas, tak už si zas nájdu niečo iné. Ja si to pamätám úplne. Potom vyšiel tretí, už začalo byť tichučko. No je to o tom, že ono to opadne potom tie pochyby, vieš, lebo proste, ja som to hovoril niekde minule, že toto pravidlo, že najprv si budú robiť srandu z teba,
Viem presne, čo si povedať, ale nepamätám si to rovnako. Potom budú s tebou bojovať, potom ťa budú že úplne nenávidieť a nakoniec vyhráš ty, že už proste, už neexistuje nič. A teď si vás kúpim všetky. Všetky formy hejtu si musíš ako vyskúšať, aj závisti. A na konci, keď to dáš, tak už za teba ako začnú horiť výsledky a už každý jeden nejaký mindrak vyznie, že si zamindrakovaný. Vieš, že už sa to nedá spochybiť. Toto pravidlo si myslím, že funguje úplne že na každého. V každom odvetví. Že keď začínaš a dojdeš s niečím progresívnym alebo niečo úplne, že inovuješ, tak ne všetci to rozdýchajú. Asi akože za nováčika a za debilka, že akože to si máš šťastie, vieš. Ale keď to ako dlhodobo si myslím dokazuješ, tak si začnú potom brať sa príklad aj. Myslíš, že aj teraz tak rovnako, že ten rap už nejak dospel, hej, v podstate? No jasne. A že v súčasnosti je to taká istá forma, alebo že hneď niekoho hejtia, keď určite, niečím vystrelí? Určite, keď sa niekto objaví. No hlavne ono je to tak, že ono to ide stále takto. Že nie je stále každým skodíkom hore a hore úplne, vieš, nie je to pravidlo. A myslím si, že presne v období, kedy sa ti nedarí, tak tam sa ukážeš, jak sa k tomu postavíš. Lebo veľa ľudí má tendenciu chytiť nejakú schýzu, že už sa nedarí a kašlem na to. Že proste nemám na to, alebo čo, vieš. Mal aj Patrik Rytmus Vrbovský niekedy takú chvíľu? Nemal, ale viem, že so vstupom času ti môžem povedať, že presne tá kariéra ide takto. Že ne každý projekt ti môže vyjsť. Ale to neznamená, že končíš, alebo že si slabší. Vieš, iba proste niečo má lepšie čísla, niečo horšie. Meníš plienky? Jasné. Ušiel si sa to? Alebo vedel si to? Pred porodom sme boli na takú session, kde ti ukazuje presne, že čo robí babetku zle, jak mu máš zdvihnúť nohy a jak sa prebalujú a tieto veci. A keďže som to chcel a tešil som sa na to, tak... Je to ťažšie, ako si si myslel? Lebo nie, ja som to nerobil. Nie je to ťažké. Keďže to zvládne normálny človek, tak som si hovoril, že prečo by som to ja nezvládol. Vieš, že mami normálne to zvládajú, aj tatkovia, vieš. Nie je to ťažké. Dávaš to normálne každý deň? Každý deň to nedám, lebo však väčšinou je ako moja manželka s malým. Ale ako veľmi rád to urobím. Veľmi rád som proste s malým, vieš, kremím ho. Hrám sa s ním, čo viacej, vieš, malý tak proste. Tak preto každý... si to chceš. Áno, lebo... ale malé babo, proste malé babo presne, že iba papa. Potom si odgrgne, potom spí, zobudí. Je to lepšie, ako si si myslel, že to bude? Alebo akože tá radosť vedel toho? Vedel som, že to bude takéto. Tak ako ja som mal dieťa v 40-ke a okolo seba som videl malé deti aj rodičov, vieš, šťastných, nešťastných. Takže vedel som, že do čo idem, vedel som, čo hrozí, alebo čo je pekné. Ale dalo ti to, čo si očakával? Úplne. Život je naplnený, hej? No úplne. Akože som rád, že to žijem. Ja. Myslel som to tak, že keď som videl ostatných, tak akože cítiš tú emociu, že tam malé bábo alebo čo, to je také čisté, ale keď to je tvoje, tak to je... Až potom to pochopíš. Dúfam, že sa zhodneme potom na tom. No. Môžeme ísť kľudne na ďalšiu. Čítaš knihy vôbec? A malému? Vidíš to, začne mu čítať, keď bude rozumieť. Potom budeš, hej, rozprávačky no. A tak ďalej. Lebo ty inak sa hovorí, že tie deti vlastne od možno nejakých 6 mesiacov už vnímajú nejaké slova a tak ďalej, že... Jako vnímajú, tak ako prihovárame sa mu, ale ako čítať knihy ešte ne, lebo podľa mňa by to neprecitovalo. Ale potom budeš aj pekne no, čítať. Určite. Malý princ. Budem mu robiť ako veľké dobrodružstvo. Teším sa na to. A inak potom mu aj v podstate dovolíš počúvať hudbu tvoju? No ona je od 18 rokov. A inak toto som chcel ešte jednu otázku, že či tú spätnú kontrolu nechávate asi vy na rodičov a tak ďalej, hej? Že vlastne nemá šancu ani ovplyvniť. Jako nerobme sa zase, že ona, že koľko z domácnostiach sa nehreší, že každý bežný človek hreší, alebo neviem, na toto narážaš, na nadávky? Akože tie texty sú v rámci toho asi jedine no, vulgárne niektoré. Jako rap je od 18 rokov, tam je to aj napísané a nebude mu to púšťať, vieš. A keď sa k tomu dostane a ako niečo sa spýta, tak ako svojho syna budem vychovať tak, aby sa choval slobodne. Takisto, jak ja viem, kde teraz napríklad som nepovedal žiadnu nadávku, vieš, tak ja viem, kde to mám používať. Tak dostane výchovu, že vie, kde je, ako sa má chovať, vie, kde má byť uvoľnený a proste, keď chce povedať niekde nejakú nadávku. Je to normálne, ja si myslím. Úplne, že... akože nerobil by som z toho nič. Nemyslím si, že ja som zase ten, ktorý ona jediný hreší v Bratislave. Ale budem sa s neho snažiť vychovať zdravý, sebavedomý proste kus so sociálnym cítením. Chápem. Stotožňuje sa s každým svojím trackom? Jasne, starý. Ani jeden track není natočený, že koľko musím doma rýchlo za sebou idem domov. Každý jeden má pre mňa nejaký príbeh, aj to, jak tam prídem, jak to mám proste už narepované, nachystané. Není nič, čo by som multoval. V podstate každý
človek prechádza nejakým vývojom v živote, že možno sa nestotožňuje s nejakými činmi z minulosti. To sa mi práve, že na tom aj páči. Takže keď si vypočujem staré albumy, tak si proste poviem, že nechcem to súdiť, lebo tak som to vtedy cítil a bol som presvedčený, že takto to je. Iba si hovorím, že halu, že jak som to vtedy cítil. A je to na tom pekné, že ja tam zmapované kokos každé 3 alebo 4 roky môjho života. Že a nejaké disovačky. No však to je emócia, ne? Však čo je disovanie, čo je na tom zle? Ja nič nehovorím, že je na tom niečo zlé alebo dobré, ale len či sa s tým rovnako stotožňuješ aj teraz. No každé disovanie malo svoju ako príčinu, prečo bolo. Ja som rád, že som za sebou zanechal emócie, jak som to tej cítil. Keď si vypočuješ, ja neviem, posledný album a porovnáš ho s prvým, tak tam vidíš úplne ten rozdiel, že v čom som si išiel. Čo ťa najviac ovplyvňuje pri tej tvorbe tých albumov v podstate? Že súčasná život. Situácia, život, hej? No, že musí si odžiť, aby si zase ako ponúkol nový pohľad. Takže presne, môžeme si prejsť všetky témy na kontrafakte mesiac, vieš, to je také akože skôr také artové alebo také fantastické, akože vieš, že máš pocit, že si zrazu vo filme a že ťa berem na cestu na mesiac. Potom je Instagram, to je úplne že odraz doby. Pocity, vieš, to je úplne také emočné. Neviem, J-Lo, sranda. Pre mňa je J-Lo presne primitívny, akože humor. Očakával si úspech tej skladby, že bude takáto? Neočakávam, ja neočakávam nič, ja idem po pocite, že mne sa to ľúbi a že do toho to chcem rapovať. Páči, ja ti ďakujem veľmi pekne, že si sa u nás zastavil. Díky aj ja. Že si nám povedal viac o tvojom dokumente, aj o rape, aj dokonca o súkromných veciach. Ďakujem ti veľmi pekne ešte raz a my, milí diváci, sa vidíme na budúce. Markíza. Čaute. Čaute.